Komu? Ahoj. Šufa, nehal si do piči otvorené dvere, je mi zima. Peti, zakývaj. Komu kývame? Palme. Palma! Počkej. Palma! Kde je ten kokot? Nie, kokot. Gajo. Počkej. Gajo anus. Geo anus. Gajo palma anus. Palma! Niečo povedz niečo palme. Myši, To je XS, či čo? Hľadal som to cez kozy zapla, ty kokos. Myšunka, A to nie je super, to je... Zlatko. palme niečo. Koho máme? Palme. Palome. Palma. Paloma. Počkej, Palma, kto? Karol, jasné. Karči! Qu'est-ce que c'est? Ça va? Très bien. Fajo, na 55 to nie je, ja som sa Počkej, toto musí... Spoveď, Chudák Kajo, keď toto uvidí, tak ujde z toho bytu v hlave. Ja si tu mal byť a mal si dávať na mňa pozor. Mama, qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Palka. Ja som dneska lyžovala a snowboard a ja som mala skial. Palma. Videli sme dneska palmu. Pičevina. Počkaj, čomu zaspívame? Si tak krásny. A mladý. Nebude to trvať ešte. Stále tu? Keby ste chceli... Zaspívame... Palma, ola, na. Ešte jaký happy birthday, však Maggie La má paloma, palma. A vieme o tom, že Bača má dneska meniny? Ozaj nás... Bača! Oslavujte ma. Benjamina, 31.3. Kajo, Bača má meniny. To už je tak vysoký... Kajo už dal darček. To už je tak vysoký manec? A ja som dala darček. Namoč ma. A ja som dáček, ja chcem, aby si mi blahoprijali a aby si ma velebili. Seš kokot? No papaj. Ty už veľa píš, pozri. Cezar, Ave Cezar. Ave ja. Už ťa veľa On mi píš. ukázala kozy, to stačí. Ukáž ešte Kajovi kozy, nech má radosť. do piče. Snažím sa žiť. Ja tu mám parky. Čau, Kajo. Maj sa. Ešte si dajme kolo, nie na neho. Nech máme na čo, aspoň na čo piť. Na palmu. Na palmu turizma. Keby to aspoň bol do piče. Je, lebo i on a jeho dredy. Počkej, toto je Kajové. Kajo by si nadali. Šetrím, len Karol nepije pol decáky. Cez mobil. Kajo, oni tu všetci hučia, ty kokos, to ja. Nehúč. Huč, boha. Veľa pije, nevie Mal to. si tu byť? Kto to nevie? Kde Nás to boli nejaké- na zjazdovke, už mal pizzu teraz, čo ti poviem. Pači, Fuj, ja vieš, že ja si musím preliať. prelej si. Ja, bohužiaľ. Tak opatrne. Čaba, Nemám pol deca. Nechcem. Fú, a toto vyzerá Čaba, veľmi zaujímavé. toto nechceš? Pol deca. Bačo, daj Sedíš si mi na inom juniorský smola. pol deca. Tak toto je tvoje. Výborná, peniaze, beralgel, okuliare na tom stole, mobil, Na zdravie. hodiny. Ja neviem, na čo natáčam teraz, ale tak na zdravie, myši. No ho. Štank. Snažím sa... Povedz nejaký rím. A Dobu chleba? v túto zlú dobu, Má plný. plnú hladu, byť Ešte? kamera, sa obraciame na teba, Pane Bože. Karol. Karol, les toho kríža a svet nám ráť na kríži chlap. Lama, každý má svoj Mal kríž. každý svoj palmu. Má čo? Ty kokota dala. Nebola gitara, Z no lesa, tak keby ušlo znova. toto je normálne. Aj zajac. Papiča. Padla gitara. Začali do stromu. Šumak baša. Stopni to, Peti, prosím ťa. Stop. No?